Halo? Halo, prosím vás. Prosím vás. Prepášte, ale nie je toto náhodou váš kočík? Áno, to je on. A vidíte? No tak, ale toto sa stalo také nedorozumenie. Ja sa strašne ospravedlňujem, ale som nám ich vymenil. No. Ešte, že ste ma dobehli, práve som išla na políciu. Jo, to by nebolo dobre. Aj dcera mi vynadáva. Ale ja neviem, ako sa to stalo. Neurobil som to na schvál. Dcera ma čaká tam pri tých hojdačkách, kde sme si to vymenili. No, moje malinké. Tak, fajn. Tak, ďakujem. Ešte raz sa veľmi ospravedlňujem. Tak, ďakujem. Ginko. Ginko pomáha, deduško. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem. Ďakujem za dobrú radu. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrýva, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...